Za mňa prvý polčas sme prvých 20 minút 15 zaspali. Podľa mňa to možno bolo aj počasím alebo tou atmosférou, sa nám ťažko behalo, ale potom som na vyrovnávací gól a už to bolo lepšie, sme ich tlačili do konca polčasu. A druhý polčas to bolo tak striedavé, mali sme nejaké protiútoky, ale dosť nás Bohemia stlačila, ale sme to ustali, hlavne to bojovnosťou a sme tam nechali to srdce a podľa mňa aj to zvíťazilo dnešný zápas. Tak Dominiku, to je pro vás výborný vstup do sezóny, 6 zápasů, 3 góly. Zažil jste to už vlastně někdy v dospělých, že byste takhle to tam sázel? Asi nikdy. Ako v Trenčine som dal tiež nejaké góly, ale takto za Jablonec a takto rýchlo v 6 zápasoch sa mi ešte nepodarilo a ja som za to rád a dúfam, že to pôjde takto ďalej. Dobré odpoledne, Vojtěch Mann, eSport, zároveň teďka pořád pendlujete Praha, Jablonec, pražský soupeři. Je to pro vás i nějaká motivace se buď proti Spartě doma nebo v Praze víc ukázat? Tak určite to je motivácia, ale za mňa každý jeden zápas je dôležitý a každý ako sám za seba chcem ukázať, čo je vo mne, aj chalani, takže dnes nám to hlavne vyšlo ako tímovosťou a bojovnosťou a ja som za to rád. Ještě Bohemka měla dobrý vstupy do obou poločasů, měla tam v prvním poločase se dostala do vedení, v druhém měla nějaký šance. Vám se to podařilo otupit a dostat iniciativu. Čím to bylo? Co jste změnili? Tak sme si chalani povedali, že musíme zabrať proste buď alebo, sme dali do toho všetko. Sice mala tá Bohemka nejaké protiútoky, išli sami na bránu a chvála Bohu to nedali. A ako hovorím, hlavne tá bojovnosť a to srdce sme tam nechali, to určite. Dobře, já bych se zeptal, ta penalta rozhodila nás to trochu, protože než jsme se zase dostali k té naší hře, přišlo mi to, že to trvalo. Áno, trvalo to, ale neviem, či to bolo, lebo ja som tiež dával prihrávku na seba nebylu a podľa mňa to bolo to isté, ale nereším a nevadí, no, ale hlavne, že sme dali ten vyrovnávací gól v tom prvom polčase, to bolo dobré a ten druhý polčas hovorím a sme dali na 2-1 a už sme si to ustražili. Zároveň jsme mohli to utkání už rozhodnout dřív, byly tam obrovské šance, když šli sami na golmana, nebo Štěpánek trefil prázdnou branku. Nevyčítáte si tohleto, protože to mohlo být klidnější ten závěr dávno už? Áno, mohli sme dať aj na 3-1, išli sme sami na bránu 2 dokonca a škoda, že sme to nevyriešili, ale podľa nemusíme byť za to smutní, že sme vyhrali, bereme 3 body zvonku a to je dôležité. Ještě bych se zeptal, jak se ti hraje v tenhle ten odpolední čas, podobný jsme hráli na Dukle vlastně, tam si odcházel úplně vyčerpaný, jestli si pamatuju při tom střídání. Jaký to je v takovýhle pár nahrát? Tak za mňa je to hrozné, hrať v takomto počasí, neviem koľko bolo stupňov, určite na 30 a ako mne osobne sa veľmi ťažko behalo, som to cítil na sebe, aj dýchalo, takže bolo to veľmi náročné aj fyzicky, určite. Lukáš Michalík. Dominiku, dobrý den, gratuluju k výhře. Ještě k té vaší produktivitě. Čemu to přičítáte? 6 kol, 3 góly. Je to třeba tím stylem Luboše Kozla, který se snaží s vámi praktikovat? Tak podľa mňa to je tým štýlom, ale je to aj taká spolupráca tímová, lebo chalani ma tam dobre nájdu vždy. Máme nacvičené nejaké signály a vychádzajú nám pomaly v každom zápase. Aj Pušky mohol dať dokonca druhý gól. A hlavne, že nám to vychádza, to je dôležité, skúšame to na tréningoch a ja som za to rád, že som dal 3 góly. Zeptám se ještě na tu vaši kooperaci ve středu se Sebastianem Nebylou a Michalem Beranem. Zdá se, že jste si hodně sedli, že vám to klape na hřišti. Áno, sme si veľmi sadli a je podľa mňa vidieť na tom ihrisku. Dobre sa tam v strede pohybujeme, dobre si nahrávame, aj súboje vyhrávame, takže zatiaľ nám to dobre pasuje. Máte nějaký střelecký cíl v sezóně? Třeba se dostat přes 10? Tak uvidíme. By to bolo aspoň tých 10, ale určite by som chcel čo najviac dať gólov a asistencií. Ještě poslední. Já bych jenom na ten celkový vstup do sezóny, protože Jablonec vlastně hrál se 4 týmy, co hrajou poháry, pak 2krát venku v Praze, ale z toho 10 bodů, tak čekali jste vůbec, že to bude takhle jakoby lehce, když to řeknu? Ako máme 10 bodov, ale samozrejme vždy sa dá viac určite z toho vyťažiť, ale aj za toto sme veľmi radi, že máme 10 bodov, a hlavne teraz vonku, čo sme hrali. A my ideme z každého zápasu do ďalšieho a dúfam, že ďalší vyhráme znova.